Mohu vidieť sa Dubinka a výzve o jej prastúcici. To je krásne, to je čara. Babka sa nám prihovára. Ten príbeh starý, prastavý, nikomu veru spadne za. Noce je stromček ožerí a k dverám prichádza koleda. Mohu vidieť sa Dubinka a výzve o jej prastúcici. Je treba na to bastika, aby ospieval Vianoce. Na pytle je mom jasno, žiadam, staňte hore pastieri. Aniel Boží zjavuje sa, čakajme kam zamierí. Poďme, rieko starý bača počase, zanesme mu, čo len máme, nech ho zima neprasie. Jedný zhali osla vola, druhý ovcu barana, hneď sa zdarmi ponáhľali ku jasličkám pred pána. Na nich prišiel, spevom zlatil. Sláva Bohu na nebi, na zemi buď pokor, ľudu čoho vnúcne velebi, do maštávky pozrieť chodte, dieťatko tam jaslička, v chladnej zime, obalené iba v jednúch vienočkách. Vyšiel na svet ukázať nám lásku k Bohu bližnému. Nech radosť a šťastie várne u vás poznať, zďaleka obchádza vás nešťastie a smola. Nech pohoda vládne pred vianočným slovom, nech láska prekladá nad nemilým slovom. Na stromčeku sviečka svieti, pokoj šťastie nech vám letí, a keď rozžiaria sa vaše tváre, v hojnosti ste mali stále. Bohatý stôl, štedrú lípu, je vianočná večera nemá chýbu. Veľa darčekov, to srdce pohľadia, rodinu priateľov, čo nikdy nezradia. Bohatstvu kročí, šťastiu krok, veselé Vianoce a šťastný nový rok. Ďakujem.